krásnych prázdnin. Výborná tá známka detských snov. Príliš vzácny výskyt v riadkoch žiackej knižky. Výborná. Ak tak z telocviku máva zvláštnu príchuť. Výborná. Priatelia, tí vždy pri sebe stáli. Priatelia, tí mali svoj tajný kód. Fúzi dejateľom, zápas s vlastným telom. Priatelia, vážnosť prvej zbierky, krásny úsmev Vierky z 5. A. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malín. Teraz sme už združení v rodičovskom združení. Čisto na samej dúky. Marka Kubišová. Nie. A v 7. triede používala spisy ešte. No to bolo... Ja som ešte nevynapísala spravedlný. Dobre, že mi nadývli. To máš? Moc neprospievala, lebo... Prečo neprospievala? Neprospievala mne dobre, lebo ma byla peračníkom. A že by vieme? A na základe toho si už moc viacej nepamätám, ale viem, že na telesnej má vždy výhodu. No, do iný. Lebo nemusela behať. Nie, no nie, ale ona telocviku, ja si prípad pre telocvik pamätám, keď ti chceli dať celú známku z telocviku. Vždy som sa byla z telocvika, doteraz to obecná. Áno, áno. Pokamých prichádza. Pokamých prázdnin. Už neoslepnem ti mám. No, ďalšie rozbité okno. Tak som divený niečo. Aby ľudia nehodilo dozadu a trošku penina. Je na jednej strane, je na jednej